Toto vozidlo je na predaj, inzerát nájdeš pod videom. Práve sa pozeráme na absolútne nádhernú Audi A5 Cabriolet, ktorá vyzerá ako keby práve vyšla z výrobnej linky. Jedná sa o ročník 2016 s motorom 3.0 TDI V6 a s nájazdom 90 000 km, čo je pre tento motor akurát zábeh. Exteriér a interiér tohto auta sú v nádhernom stave, hlavne preto, že auto bolo celý čas garážované a jazdené len v lete počas pekných dní. Keďže sa jedná o Cabrio, pozrime sa, ako sa dáva dole strecha. Trvá to naozaj len chvíľinku a strecha je dole. K autu je tento windshot, táto sieťka, ktorá zabraňuje turbulenciám pri vyšších rýchlostiach. Čo sa týka vyšších rýchlostí, dosahujú sa veľmi jednoducho, keďže auto má softverovú úpravu od Racing na 280 koní. Zrýchlenie z 0 na 100 za približne 5 sekúnd naozaj opiera do sedačky. Auto má krásne 19-palcové hliníkové disky, obuté na pneumatikách Michelin Pilot Sport 3, vďaka ktorým drží auto v zákrutách ako priklincované. Zároveň je v ňom však jazda veľmi komfortná. Pozrime sa teraz spolu na to, ako sa zatvára strecha. Takisto je to veľmi rýchlo. Po zatiahnutí strechy sa nám Audinka zmení na nádherné športové kupé. Čo sa týka zadných sedačiek, tak tie neslúžia len pre deti alebo pre nákup. V A5 sa bezproblémovo odvezú 4 dospelí. Ak sa zaujímaš o prémiové vozidlá, motorky, autá, nezabudni nám dať odber na kanál.